Získať Radiohlavu je veľmi príjemný pocit a som za to veľmi vďačná. Myslím si, že by mali alebo by mohli objaviť takú úprimnosť v sebe alebo voči sebe a myslím si, že aj takú možno, že drzosť, pretože častokrát mám pocit, že sme takí ustráchaní vo veciach a je fajn niekedy povedať veci tak, ako sú, a to ja dávam do tej tvorby. Odkázala by som tým, ktorí tvoria, aby sa nebali a aby skúšali, aby vychádzali z tej komfortnej zóny, lebo je to častokrát možno, že nepríjemné, ale potom už keď sa do toho dostanú, tak to vie ísť veľmi pekne a môže to byť aj príjemná jazda. Ďalší album, festivaly, koncerty a spoznávanie nových miest a ľudí. Z mojej tvorby je asi takou najosobnejšou skladbou, ktorá sa tiež ocitla na debutovom EP a je to skladba Homeless, pretože hovorí o tom, že je fajn si ísť tou svojou cestou a aj keď nás možno, že spoločnosť a nejaká morálka tlačí do toho, že máme ísť niečím, nejakou vychodenou cestou, tak je fajn pokúsiť sa o to sama. Myslím si, že ochranný zväz autorský má dôležité z toho dôvodu, že poskytuje ochranu aj mladým autorom a hlavne, že aj podporuje tú mladú tvorbu alebo tvorbu, ktorá už je vlastne v obehu. Čiže myslím si, že je to dôležité pre tú ochranu a takú výpomoc.